A co teraz? Co? Zjistíme, kdy to jede na zpátek. Tamhle, hele. Dobrý den. Dobrý. Dobrý. Kdy to jede, prosím vás, zpátky do Vrbovic? Ten už išel. Cože? Ale to nestihnu svoji vlastní svatbu. Možno stihnete autobus. Zastávka je hneď oproti. Díky. Ďakujeme. Ďakujeme. Tak paráda, ještě nepřijel. No, autobus odišiel pred chvíľou. Inokedy meška, ale dnes išiel na čas. Co? Co teď? Přemýšlím. Skúsme si niečo stopnúť. Dobrý nápad. Počkajte, a kde je Miško? Bežal za nami, nie? Naposledy som ho videla vo vlaku. Šiel na vecko. Ty vole. Kde sú všetci? Dobrý deň, teta. Videli ste takého jedného dospelého Čecha a 5 detí? Tak to som teda nevidela. A čo, ty si sa stratil? No, vyzerá to tak, že ma tu zabudli. Ale teba odniekiaľ poznám. Nebol si ty u nás aj s Benčíkom a tromi takými chlapmi? Bolo tam viac detí, ale teba si pamätám. Chutil ti môj koláčik. Jej, to ste vy, teta so vzácnymi servítkami. Áno, presne. A s jednou servítkou si utrel pusinku. No, mrzí ma to. Nemohol si vedieť. Vieš, aké mám teraz krásne nové kúsky. To je super, ale čo budem teraz robiť ja? Pôjdeme k nám a zavoláme tej tvojej skupinke, aby si po teba prišli, čo povieš. To znie rozumne, ale nikto z nich nemá mobil. Neboj. Niečo vymyslíme. Nestihli ste, čo? Asi nie, keď sme tu. Neviděl ste, prosím vás, vystupovať z vlaku takovýho malýho kluka? Takovej paculatej? Nie, okrem týchto detí som tu žiadne iné nevidel. Tak potom musel ostať vo vlaku. No, to znamená, že musíme ísť ešte ďalej. Vlak teraz stojí v Myjave. Ak chcete ísť tam, o 5 minút vám ide autobus. Tak musíme pro nej. A čo tvá svadba? No, nemôžeme ho tam nechať. Ďakujeme. Dovidenia. Poďte.